żena miele mużą czerwene. Zaspiewamy pesničky, które są już nam wżdycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a vočiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Som veľmi rada, že sme práve tu vo vašej obci a že vám dnes môžeme spríjemniť jedno popoludnie. No a my v tejto chvíli sme tu preto, aby sme, nehovorím, že vyriešili, ale aby sme vám aspoň tak troška odľahčili vaše každodenné starosti, problémy, nuže ako inak, hudbou a krásnymi piesňami. Priatelia, pamätajte si, že úsmev a hudba sú elektrika a život je batéria. Keď sa usmievame a spievame, tak vtedy dobíjame batériu a všetko sa aktivuje v nás, to krásne, príjemné a milé. Takže priatelia, pokiaľ sa dá, vždy s úsmevom. S úsmevom a zdobitím vašich batérií teraz prichádza prvý interpret dnešného gala programu Pesničiek z kasína, ktorý má cestnú vzdialenosť zo svojho rodného mesta sem do Batizoviec 130 kilometrov. A prezradím vám, že v piatok spieval v Žiline, dnes je tu, a zajtra v Prešove. No a 11. mája sa chystá pokrstiť svoje nové CDčko. Tušíte, kto to môže byť? Áno, vážení priatelia, ja v tejto chvíli srdečne vítam Milana Ivána. Ahoj, Miňo. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Ďakujem, Malenka, za krásny úvod. No, vieš, nedá mi, aby som sa teda nespýtala, keď som už troška tu naznačila, že toho 11. mája budeš krstiť CDčko. Povieš niečo o tom trošku viac? Áno, samozrejme. Podarilo sa nám s Petrom Klimentom, ako s mojím producentom, ktorého samozrejme budete v programe dnes tiež vidieť vystupovať, nahrať nový album, ktorému sa veľmi teším a verím, že sa budú tešiť aj moji poslucháči. A sú tam krásne piesne, ktoré odznejú aj v mojom vstupe. A 11. mája 2017 v Košiciach na Hlavnej 68 v spoločenskom centre Aula som nachystal krásny veľký program, kde to CDčko úspešne, dúfam, pokrstíme. No tak ja držím palce. Priatelia, ja vám ešte niečo prezradím. On má 11. mája aj narodeniny. Ale to som akože nepovedala. Dobre, Miňo, tak ja ti želám, aby to toho 11. mája vyšlo na výbornú a dnes, aby si všetkým dobil batérie. Nech sa páči, spieva Milan Ivan. Ďakujem pekne.